Počúvajte, ale my tu máme niečo podobné a presne v týchto dňoch, september, október, no. Burčiak, priatelia. Ja neviem, však to je teraz ísť niekde smerom na Modru. Ja som minulý víkend išla cez Modru a myslím, že tam bolo just vynobranie 20-kou pol dňa, lebo čo tam sa dialo. To je, Burčiak je momentálne teda národný nápoj, Burčiak, podľa mňa. Burčiak. Odporné slovo Burčiak. Burčiak. Že toľko hrozna sa neurodilo, koľko Burčáku sa vypil. Ale mne sa to náhodou veľmi páči, lebo keď vychádzate už z Modry von, smerom trebárs na Bratislavu, tak oni také tie domáce, čo doma vyrábajú, tak pred tými svojimi domami rodinnými to predávajú. Aj lokšičky, aj nejaké ovocie, aj ten burčák. Tak som sa zastavila a fľaštičku jednu zoberiem a nejaké lokše večera bude. A tam bol taký starší pán, ktorý zrejme celý deň kontroloval kvalitu, či nepracuje ten burčák, lebo evidentne tieto kontrolovacie znaky na ňom boli vidno. Tak som ho poprosila, že teda tie lokše balíček a jednu fľašku toho burčáku a on sa opýtal, aký? A ja hovorím, no tak tam mal aj také zrejme aj rúžové, aj také, ja sa v tom nevyznám, ale tak som chcela zavtipkovať, hovorím, no dobrý, najmä aby bol, ale úprimne. A on sa tak popozeral po tých svojich fľašiach a povedal, no keď úprimne, tak dobrý nemám. To je... Pozdravujem. No, úprimne. Dobrý majú o pár kilometrov ďalej v Rakúsku a volá sa Šturm, ten burčák. Predávajú ho v takých trojlitrových fľašiach a naozaj sa oplatí kvôli tomu tam ísť, no. A možno aj zostať. Ja neviem.